streame. No, dobrý večer. Pardon, že vysielam týchto kritických nočných hodinách. Je 23.30. 23.35 je. No ale ja som si povedal, že ja to musím. Včera v noci sme sa vrátili z východu, z Prešova. Pozriem si, že či tu je všetko v poriadku ešte. Vydržte sekundu. Si to tu skontrolujeme. A hneď sa vám ide venovať, čo vám chcem povedať, lebo čo tu sa už deje. Potom, po tej akcii s Kiskom, dneska v noci budeme dokončovať video ešte o toho Kisku z tej univerzity Komenského. To ako keby bola náhoda, že som tam došiel, lebo ja vždy, keď sa niečo také stane, tak vždy sa ukáže niečo hĺbšie. Hĺbší význam, že nielen preto, že Kiska išiel na univerzitu Komenského, som sa dostal, ale že som tam natrafil na toho dekana a na rektora. A to si povieme potom v celom videu, že čo sa pácha na univerzite Komenského, že tam berú študentov bez skúšok, už v 5-násobnom počte oproti minulosti, hej, vyplúvajú zvonku zo svojich radov samých amatérov, hej, neprávnikov proste, hej, hej. Ako môže sa niekto vo veku 33 rokov, myslím, alebo plus minus, stať dekanom právnickej fakulty, najvyšším šéfom? A tam to celé rozhľadzovať a manipulovať a intrigy robiť, vyhazovať, korumpovať, hej. Však si to pozrieme. Takže napíšte mi, či je zvuk v poriadku. Ja si to skontrolujem a ideme na naše rýchle informácie zo súdu z Prešova, kde sa súdila partia investorov s holým zadkom, ja to im hovorím, čo si uplatnili voči štátu škodu 160 miliónov eur plus minus skoro 200 miliónov eur s tými ďalšími vecami tam. Za to, že im štát neumožnil vybudovať na pozemkoch Slovenského pozemkového fondu, aj cirkevné pozemky tam hneď boli vedľa, však aj cirkev je v tom, ako proti tým podvodníkom, kasíno, zábavné centrum za niekoľko miliard, čo nemali ani korun, že by to vedeli vybudovať, hej, nasimulovali škodu a uplatnili si ju, tú škodu voči štátu. Investori z Cypru. Jaj, no počkajte, ja si to pozriem, či je tu OK a hneď ideme. Takže všetko OK píšete. No, takže berte to, čo teraz uvidíte, hej, lebo bude to šokujúce. Absolútne šokujúce. Šokujúcejšie, jak Kiska na Komenského univerzite. Čo sa stalo v Prešove 30. novembra? Ja som myslel, že všetko sa môže stať možné, ale že toto, tak to som netušil. Čiže iba pustíme si úvodnú stenku, ako sa nám došiel, hej, súd o 60 miliónov eur. A jak by som to povedal, ja nenachádzam slova, lebo keď to niekomu poviem, každý sa chytá za hlavu, jak je to vôbec možné. Ja sám tomu nerozumiem, hej. Lebo keď je taká vysoká škoda, to sú skoro 2 miliardy korún, hej, tak niekedy, keď sa súdil niekto, tak minimálne krajské súdy, to bolo v poslednosti krajských súdov, kde boli traja sudcovia napríklad, hej. Tu už ťažšie sa dajú skorumpovať traja sudcovia, ako jeden sudca. Je tam vyššia verejná kontrola, všetko. Hej. Dokonca niekedy bolo povolené nahrávanie, k tomu sa ešte vrátime, procesov. Prišiel novela zákona, dneska už nemôže nahrávať nič na súdoch. Nič. Ale čo horšie je, ja som tušil, že niečo bude zle. Tak som napísal deň pred súdom, predsedovi súdu Marekovi Čechovi, lebo ja som ohlasil, že tam ideme, kde my ideme, vždy príde niekoľko desiatok ľudí na súd, tak som požiadal vyššiu pojednávaciu miestnosť. Ráno 29. žiadam, lebo som mi písali aj z iných médií, že chcú prísť, že aké to tam sú podmienky, tak som im napísal. Zároveň som požiadal predsedu súdu Mareka Čecha. Prosím, dajte nám vyššiu pojednávačku, lebo bude tam viac ľudí. Ja už cestujem na východ, sneže nebolo, v stredu. Sneží. Celú noc sme cestovali, noc o 11. či pred polnocou som tam došiel do Prešova, aby som ráno mohol byť čas na súde. Išli sme v aute, tak ja som nešoferoval. Prišiel e-mail niekedy po 4. po 5. večer od Mareka Čecha, že nebude sa zaoberať vôbec mojim e-mailom, lebo nevie, kto ho odoslal. Nie, že nevie, kto ho odoslal. Nevie overiť pravosť toho, čo odoslal. Hej. Pričom ja keď odosiala maily hoci kde, proste, či to je na súd jeden na druhý, hej, exemplárny prípad je pán Adamčiak, hovorca Krajského súdu Bratislava a súdov v Krajskej poslovnosti súdu Bratislava. Ten odpovie stále. Kdekoľvek pošlem novinárske otázky,
lebo tam boli aj ďalšie otázky, hej. Kde pošlem, normálne sa odosiela, tam netreba žiadny zaručený elektronický podpis, ide to z redakčného mailu, info@ginpress, odpovie sa, vracia sa tu a tak ďalej. Ale teraz Marek Čech vymyslel novú modu, nebudem odpovedať, lebo neviem, či mail je pravý. Takže neodpovedal ani kapacitu miestnosti nechcel zvýšiť zrejme, hej. Lebo boli tam otázky aj o tej sudkyni, ktorej muž je exekútor a tak ďalej a ďalšie veci, to si potom prevedeme v celom videu. Toto tu berte iba ako intro a pár scenok vám pustím, ktoré vás usedia do kresla a dneska ani spať nebudete. Je ráno 30. november, idem na súd, prídem na súd, našťastie to prebehlo dobre, lebo už si dal pozor ten Čech, predseda súdu, lebo za minulé pojednávanie v tej istej kauze išla disciplinárka, alebo ide teraz disciplinárny podnet na neho, pretože zatajoval súd. Ľudia, čo tam chodili, im strážnici dole hovorili, že súd tam nie je. Ten konkrétny o tej pohľadávke. Až ja som to tam prišiel, som tam urobil poriadky a hneď sa tam dalo ísť. Hej. Čiže oni nechceli, aby nikto na ten súd neprišiel. Všetko chceli utajiť. To je ten predmet. Teraz som už vopred vystrihal, už vieme o tom súde, ideme tam, tak už aj všetci vedeli, že tam ide, už nerobili problémy, že by sa nedali nájsť dvere, kde ten súd sa jedná. Ale prídem tam. Pojednávačka pre štyroch ľudí. Čiže kde sa súdi súd o 60 miliónov eur voči štátu, sa súdi v pojednávačke pre štyroch ľudí. Ja už som myslel, že všetko v živote ma stretne, že keď mi dali pojednávačku najmenšiu na súde aj Bratislava 3 pre 13 ľudí, či 16 ľudí, už neviem presne, tam to je na internete všetko, že už to bolo extrém. Ale väčší extrém je teraz bol v Prešove. Pojednávačka pre štyroch ľudí, ale na dôvážok pozor. Ja som ešte nevedel, že to je pojednávačka pre štyroch ľudí, lebo ja som tam ráno prišiel a teraz to uvidíte. A tam bola opatrenie sudkyne, ráno prišla do práce, mali rýchlu poradu, je panika, médiá sem idú, plus 7 dní, jediné médium, čo tam prišlo, bola plus 7 dní, a to si za chvíľku povieme. Spanikarili a sudkyňa vyvesila na súd papier, opatrenie sudkyne, tu vám to za chvíľku ukážem. Zvyšuje sa kapacita miestnosti zo 4 na 5. Počkajte, čo? Že ja nemám tam vstup, alebo čo? Práce miestnosti. Predseda súdu Marek Čech mi napísal, že nebude reagovať na môj e-mail, lebo že nevie, kto ho odoslal. A tu prídem, presne čo som predpokladal. 60 miliónov sa tu súdi štát. Hej. Maximálna kapacita miestnosti, počet 5. Milión, 1 miliónčina občanov. No? Jasné. Najmenšia miestnosť. Je tu ešte menšia miestnosť, ako 5-ka? Vy to poznáte, nie? Že je tu ešte menšia miestnosť? Neuveriteľné, prosím. Sa pozrieme ešte tuto. Počet miest na sedenie 8, hej? Už... Život je tanec medzi vejci, život proste bez... Takže, to je iba také krátky vstup, za chvíľku prejdeme ďalšie scénky. Uvidíte sudkyňu, uvidíte zástupcov žalobcu, ktorí žalujú štát do tých 60 miliónov eur, lebo aby som to vysvetlil, oni sú platili tú obrovskú škodu 200 miliónov eur voči štátu, ale aby zminimalizovali riziko zrejme, tak čo keď nám to nepriznajú, tak rozdelili pohľadávku na tri časti, 60 miliónov, 100 miliónov, 30 miliónov, na tri rôzne časti to rozdelili a tri časti akože postúpili a tri rôzne žaloby, rôzne subjektívy, ako zrejme podali. Tam to neviem, presne tam to všetko mám to v spisoch, nechcem sa mi to teraz aj iba narýchlo, berte to z rezervou, ale aby ste pochopili jednoducho ľudskou rečou. Bolo 200 miliónov eur rozdelené na tri časti a tí sa samostatne žalovali, aby to dostal zrejme vždy iný sudca, lebo aj tu každá iná sudkyňa má každý jeden prípad. Tak si myslia, tak jednu neskorumpujeme, možno skorumpujeme druhú. A keď nie druhú, tak možno tretiu. Niečo ide, však aj tak sme mali holú riť, aspoň niečo budeme mať, aspoň jedna žaloba, keď vyjde voči štátu, aspoň niečo. Dokonca znalec, ktorý robil posudok, že tá škoda je 160 miliónov eur, už bol odsudený na basu, ako tam v Košiciach, hej, minulý rok. Ale oni napriek tomu idú ďalej, oni chcú vymoc svoje. Sudkyňa, Anna Vargová, je spolužiačka právnej zástupkyne žalobcu. Hej. Dali námietku, prišiel krajský súd, povedal, kde sú spolužiaci, že do spoločného krúžku chodili, to není problém, to môže sa súdiť ďalej. Hej. Čiže oni tam sedia, kúkajú na seba, poznajú sa, tí možno si aj týkajú, neviem. A súdia,
dôležitý súd, mikropojednávačky o 4 ľudí. Ale to by nebolo všetko. To by nebolo všetko. Alebo dobre, najprv si ukážeme súdkyňu, lebo ja som hľadal jej podobu po internete, nikdy sa nedalo nájsť. Utajená, hej, jej muž je exekútor v Košiciach a tak ďalej. Jej brat má veľké podnikateľské aktivity podivného charakteru, ale to si povieme potom. Poviem vám potom Jarošťak, alebo ako sa volá súdkyne. Všetko už máme krásne zdokumentované. Tak pozrime si, jak prišla súdkyňa, pricupitala krásne na súd. Sekunda je. A za chvíľku si povieme ešte väčšie prekvapenie, ako tá pojednávacia miestnosť. Hoši blbý, kdyby byl bez vajec, bez vajec. Dobrý deň, pani sudkyňa. Či tu je pani sudkyňa? Ktorá je pani sudkyňa? Vy ste pani sudkyňa, nie? Lebo nikto vás nikdy nevidel. Sa pýtam, že jak vyzeráte a nikto nevedel povedať. Dobre, super. No, oni sa budú usmievať, je? 5 ľudí. Panička, však. Život je tanec medzi vejci, život... No, takže príchod súdkyne, tri prišli a zase bola porada. A teraz príde zlatý klinec programu. Už sa začali ľudia zbiehať, hej, niektorí išli vonku, niektorí sa vrátili, zostali, niektorí ja prišli ma pozdraviť, čakali na súd. Začína sa súd. Odrazu sa otvoria dvere a prichádza zlatý klinec programu. Ide sa losovať. Ideme losovať, kto pôjde dovnútra. Jaké losovanie, to nebolo ani v Bratislave na počiatkovi. Prišiel klobúk čierny, hej. Prišiel klobúk. Kvantum lístkov vo vnútri, hej. A že idú losovať, koho pustia do pojednávačky a koho do pojednávačky nepustia. Do pojednávačky o kapacite 5 ľudí, hej. Žiadne pravidlá, že by niekto upravil, že toto sa vylosuje, alebo poradovník, hej, že napríklad by sa urobili čísla poradové, je tam 20 ľudí, že sa vylosujú čísla a napríklad jeden chce ísť domov skôr, tak nastupí náhradník za neho, hej, a nemusí sa robiť nové losovanie, proste na divoko, hej. Rýchlo, ak tam videli kvantum ľudí pred súdom, narýchlo zbuchali ako losovanie, bez pravidel, bez všetkého, nastrihali lístky nejaké a hodili do klobúka, že ideme losovať. Toto ste ešte v živote nevideli. Losovanie, kto pôjde do pojednávačky. Ja som sa už normálne začal potieť, už som bol nervózny, že či náhodou tam nedali takých brigádníkov, komparzistov zase, že tamti si vylosujú a my nevylosujeme a zase to bude tajné celé, hej. Lebo toto bol druhý stupeň utajenia zatiaľ, hej. Potom bol ešte tretí filter, čo už úplne chceli utajiť a čo ja som aj porušil, ale dobre. Pozrite si za chvíľku. Takže ideme. Losovanie, kto pôjde do pojednávačky o 5 osobách. Bez vajec, hoši blbý, kdyby byl bez vajec, bez vajec. Všetko treba brať. Kedy budete mať, to mi napíšete, ne? Neobalky prázdne, roztrhané obalky. Uplatky, alebo čo? Takže teraz by sme odpustili z toho opatrenia na pojednávacie miestnosti. Ideme losovať. Ideme losovať. Prosím, kto je verejnosť? Verejno, všetko. Môžeme pozrieť, čo tam sú za lístky? Ukážte nám transparentne, že... U nás sú. Jako? Ukážte, to nechápem, ukážte. To prvýkrát vidím, to treba ukázať. S takým znakom. Že vojde. Keď vyťahne takýto znak, vojde. Môže vojsť. A keď každý vyťahne krížik, tak nikto? A viac tých ľudí, ktorí chcú ísť už, ďalšie lístky sú na biele. Biele. A to má biely, končí. A, to má podľa kotlebu, ne? Kde je to diskriminácia toto. Ľudí, ktorí chcú ísť znú, takže vás poprosím. Kto chce ísť znú? Kto chce ísť znú? No len dobré, len teraz... A keď vyťahneme krížiky, tak nemôžeme ísť? Krížiky nie sú. Dobre, bielý, môžeme ísť, keď vyťahneme bielý? Ale keď vyťahnu všetci bielý, koľko je tam... Povedzte nám, koľko je tam počtov bielý a koľko počtov... Počkajte, najprv sa spočítame a potom pristupíme k tomu. Ukážte, kde ste oddelili ten s chváčkou. Dobre, zrejme podmienky losovania. Toto je neuveriteľné. No všetci chceme ísť dovnútra. A však nás je tam netrvá losovať. Nás je tu. Je tu viac ako 5 ľudí, čo ide dovnútra? Kto ide dovnútra? Ale poďme si vylosovať pre istotu. 2, 3, 4. Takže 4 a ostatní nechcú ísť dovnútra. Advokáti. Vy ste advokáti, áno. Dobre, ale poďme losovať zo strandy. Ale zo strandy si to vylosujeme, že jak by padol náhoda. Berte.
Tak štyria by mohli ísť iba takto. No dobré. Všetci vyťahneme biele, uvidíte. Ja mám dva kladby. Aha. Sa dostala. Hurá. Že on šáhnem niekde inde, lebo... To je sranda. A koľko ich je tam tak málo? Budeme mať šťastie? A iba štyri? Štyria. A podľa čo? A čo keď... To je výherný. Ale však to... Ona to dala všetky kvačky. Ona dala iba štyri dovnútra, aby no, neboli zderali smiešne. A však mali ste dať všetky, ne? Štyri kvačky ste dali iba. No lebo je maximálny počet 5. Ako, ja tomu nerozumiem, ale je to postanda. A tam máte Havlatovú manželku, pozrite sa. Pani Havlatová. Život je tanec medzi vejci, život... Ja som to pozrel ešte viackrát, ale toto, čo sa tam udialo, hej, ona už videla, tá chudáčka, ako tá dáma, alebo slečna, alebo čo to je, že už je prúser, tak tam nahádzala 4 kvačky, aby sme 4 kvačky vyťali, cesta voľná, hej. Lebo už tam splusky redaktor tam už ako fotoreporter špičkový začal všetko fotiť, hej. Tak ja dúfam, že to tam vyjde v pluske ten článok, lebo táto redaktorka Šimičková je špička, že to tam napíše, že čo videla, nech sa to dozvedia všetci ľudia, čo sa tu deje, že na súde, kde sa súdi mimoriadne obrovská škoda, 60 miliónov eur voči štátu, nie 60, celková výška je 200 miliónov eur, sa dá pojednávanie do štvormiestnej kabinetu nejakého. Súdkyňa súdi sama, s jedným diktafónom tam sedí, ani zapisovateľku nemá. Obmedzi kapacitu na 4, na 5 ľudí, aby som bol presný, hej, lebo zvyšila ráno na 5. Hej. Zakáže sa nahrávať, zakáže sa zaznamenávať, hej, bum. A toto sa tu deje. V ten deň tam bolo na súde súd s jednou učiteľkou, čo mala brať úplatok nejakých 100-200 eur, neviem, hej. Tam bola televízia Joj, o jedno poschode vyššie. Ale tu sa prísť neprišli pozrieť. Televízia Joj, kde sa súdi 60 miliónov. Kto im dal príkaz? Nepríďte sa pozrieť a ste tam 20 metrov od nás a primitívny prípad s nejakou učiteľkou, čo tam zobrala pár euro úplatok, hej? O čo je horšia spoločenská nebezpečnosť, že niekto chce 160 miliónov alebo 200 miliónov euro, hej? Neuveriteľné. Takže si tam boli iba my, plus 7 dní, prokurátorka špičková, to uvidíte v mojom celom videu, tá prokurátorka, tá vidno, že z vlastnej iniciatívy tam chodí pozerať sa, lebo tu sa raz stane jedna vec. Jak tieto nároky škody neprejdú, to ide okamžite stíhanie za marenie spravodlivosti, za pochybný podvodný nárok škody voči štátu, hej? A to bude treba zatvárať všetko. Hej. A toto je neuveriteľné. A tu raz uvidíte Havlatovú, lebo už ideme dovnútra, dvere sa otvárajú, hej. Teraz uvidíte Havlatovú. Havlatová to je taká bývalá konkubína, ako možno aj súčasná, neviem, lebo už má taký vek, že už sa hrá na dámu, hej. Ale keď bola mladšia, hej, to tam lietalo hore-dole, hej, pomedzi rôznych právnikov, až chudák Havlat sa s ňou aj na chvíľku skúpol, oženil, alebo to. Ponechala si jeho meno, hej, aby mohla, lebo Havlat v tej dobe, keď on začal s ňou žiť, hej, on je taký renomovaný advokát Členy súdnej rady, teraz ako zastupoval Švecovú ako v disciplinárnych konaniach proti Harabinovi, hej, tak ona si urobila trojmeno, hej, z ním chvíľku pobudla, hej, vyťažila to renome, hej, neviem, či aj odo mňa obrala, to už nechcem tie klebety všetky, hej, ale to však môže si to objasniť, keď naodosť aj nepáči obsah toho, čo tu rozprávam na súde. Lebo tie informácie prúdia, hej, sú. Tak sa volá Havlatová Raciová, alebo nejako taká. Má aj dieťa ako s týmto Antalom, čo bol pôvodca toho pôvodného nároku na tú škodu, hej. Veľký podnikateľ, hej. Neviem, myslím, že s tou Drobovou chodil Antal, podnikateľ Antal, hej. Oni sú za tým vlastne všetkým. Krajňa, kamaráž a celá tá banda tam, hej. Však tamto vám píšem v popise videa, sú tam aj články a možno niečo vám ozrejmi viac, lebo ja už nestiam tieto drobnosti robiť, ale pani Šimičková z plus 7 dní vám to podľa mňa aj ozrejmi, je to perfekt. Alebo nájdete v trende, myslím, o tom písali ešte. Ale bude to nájdete. Aj u nás na stránke, hej. Len v celom mojom videu pochopíte, lebo ja som celý súd nafilmoval.
A plus, jak som povedal, je spolužiačka s touto sudkyňou. Hej. A oni sú normálne jak v paralelnom vesmíre žijúci, ako kľudne, nejak im ten Milárok vyjde. Hej. Ale ja som zvedavý, ako, hej, že kto si odváži takýto podvod odobriť. Lebo možno to je. Hej. Ale banky potvrdili, všetky banky, že by nemohli poskytnúť investíciu na takýto zámer vybudovania nejakého megakasína, zabávaného centra, lebo ani bankové pravidla nedovolujú investovať všetko do jedného a tak ďalej. A to si rozoberieme detaľne, nechcem teraz narýchlo, lebo už som unavený. Ale pozrite si, vstupujeme do pojednávacej miestnosti na súde. Na súde. Ten, je tam doktor aj Manzák, hej. To je ten, čo zastupuje štát proti podvodníkom. Hej. A to je ten silnejší pán. Vlastne oni ma zastupovali aj vtedy v tom, na tom súde s počiatkom. No a už vám to idem pustiť. No, takže vstupujeme do pojednávacej miestnosti. A všimnite si túto vysokú čiernu s týmto, ako sa nesie do tej pojednávačky. Už s nadcvičeným prejavom, že jak to obhájí si. Bez vajec, hoši byl by, kdyby byl bez vajec, bez vajec. Ona má decko nemanželské s tým, čo si tu uplatňuje tú škodu. A sudkyňa je spolužiačka toto s pani Antalovou. Ako, to sú všetko pikantné informácie pre plusku. Nie, pani Antalová? Či Ruman, nie, táto. Hatal. Daj si nám, prosím vás, pokoj. Dobre, a po pojednávaní sa môžeme stretnúť? Nie. Ja rešpektujem. Nebudeme. Dobre, pozor na spisy, aby nespadli na zem. Ja vám dám pokoj, ľudia vám nedajú pokoj. Toto je smiešne. Toto je losovanie. Toto by myslel. A za Marek Čech, lebo je disciplinárka na Mareka Čecha. Marek, poznáte pána Čecha? Predsedu súdu s takou veľkou hlavou, čo tu chodí transparentný. Život je tanec medzi vejci, život proste... No, ešte sme na chodbe, ešte nestupujeme. Zabudol som, že som tam dostrihol ešte pasáž s Marekom Čechom, predsedom súdu. To bol ten Marek Čech, on niekedy bol radový sudca a tak ďalej, sa tam postupne vypracoval, hej. A po zmene vlády a tak ďalej, keď zase, to bolo obdobie, kedy ja to nazývam privatizácia justície, keď smeráci, Penta a všetko nasadzovala svojich sudcov do radu predsedov súdov a tak ďalej. Aj doteraz to prebieha, hej. Politizácia justície, tak on sa stal predsedom súdu, okresného súdu Prešov. Ako sa stal sudca? Všetky médiá chodili, to je transparentný sudca, on súdil Černáka, toho treba podvihnúť, on je možno raz minister spravodlivosti pomaly, už neho išli poloboha robiť, hej. Transparentný, hej. A taký je transparentný, že dneska tají súdne pojednávania, že dneska dáva najdôležitejšie kauzy do najmenších pojednávačiek, dáva losovať, nejaké primitívne losovania tam robí, hej, miesto toho, aby umožnil verejnosti prístup, aby zamedzil tej kabinetnej justícii, hej, takzvanej kabinetnej justícii, to je odborný pojem, tak si pozrite Mareka Čecha, ako z neho robili polobohať, že je to transparentný sudca, že ho nemá problém s ničím, všetko treba ukázať. To isté, čo robí tá Zruda Žitňanská, hej, to isté. Všetko pred voľbami hlásajú, aj v životopisoch píšu transparentnosť justície, ukázať ľuďom, otvoriť dvere súdnych miestností treba. Tak sa pozrite, čo krátko potom, ako začal tam byť ten Čech, jak to vyhlasoval v médiách. Podvodník a klamár ďalší. Hoší byl by, kdyby byl bez vajec, bez vajec. Dobrý deň, práve. Pán doktor, tak môžeme si vás nakrútiť? Jasne. Máme súhlas od vás. Áno. Toto je prešovský trestný súdca Marek Čech. Spolupráca s médiami je dôležitá pre generálnu prevenciu. Čím sú teda pojednávacie miestnosti 217. Pred 4 rokmi šéfoval senátu, ktorý odsúdil jedného z obávaných bosov pod svetiami Mikuláša Černáka. Súhrný výnimočný trest odňatia slobody na doživotie. To doživotie pre Černáka bolo pre vás také jednoznačné. Nepochybovali ste o výške trestu.
Ani v najmenšom. Pre doktora Čecha to bol najväčší proces jeho doterajšej kariéry. Bolo to veľmi náročné, zažili ste to sami už len vo vzťahu k tomu rozsahu, ktorý tam bol. Černáka niekoľko týždňov súdil za múrmi prešovskej väznice. Pán predseda, mohol by som vás poprosiť, že tak už majú dosť fotiek. Na rozdiel od Černáka mu už vtedy kamery a foťáky neprekážali. Tak ja to považujem za súčasť povolania. Bez súhlasu sudcu nemožno zverejňovať jeho tvár. Keď ma vidia obžalovaný, vidia ma svedkovia, nevidím dôvod na to, aby ste vy alebo ktorékoľvek iné médium ma takýmto spôsobom zobrazili. Priznal ale, že po odsúdení Černáka si u policajtov najprv preveril, či mu nehrozí nejaké nebezpečenstvo. Nie sú žiadne poznatky o tom, že by mi niečo malo hroziť. Ak by tak bolo, tak by som požiadal o ochranu. Ministerstvo spravodlivosti žiadnu zmenu v zákone nechystá, a tak bude len na sudcoch, či sa budú naďalej pred kamerami skrývať. A možno práve doktor Čech bude pre svojich kolegov aj príkladom. Ja by som to nehovoril o tom, že by si mali zbrať so mňa príklad. Je to na každého osobnom rozhodnutí. Ďakujeme, pán doktor. Dovidenia. Z Prešova, Martin Jedinák, televízia Markíza. Život je tanec medzi vejci. No, tak ste videli pána transparentného Čecha, ktorý sa tu hrá na transparentného, ale v realite koná úplne inak. Tak jak všetci. Tak jak všetci, čo tu sú nám prezentovaní. A potom, ako má rásť dôvera verejnosti v justíciu. Hrozne niečo. Odporné normálne. Ale však bude sa s tým musieť vysporiadať ministerka spravodlivosti, súdna rada a tak ďalej. Všade podnety už idú a sa pozrieme na to, čo sa tam deje. Informácie, ktoré sú aj medzi verejnosťou zatiaľ, hej, aj vy keď máte, kto Daniel Marek Čech a tak ďalej. Pretože podľa toho, čo som vypočul, že vraj bol kamarát ako s Šufliarským z generálnej prokuratúry, ktorý hlavne pracoval na tom Černákovi, hej, po Černákovi, má tu aj knižku dokonca, keď už sme pri tom, hej, Černák prelomil mlčanie, hej. Potom ako potrebovali Černáka rýchlo ako odsúdiť, hej, lebo tam mu zase plynula lehota väzby a tak ďalej, tak vraj Čech to rýchlo tam odfajkal, hej, a išlo to a za to vlastne potom aj kariérne rastol na toho predsedu súdu, hej, lebo dotedy tam bol iný predseda súdu, hej, s ktorým všetci boli spokojní, aj to, čo ja mám poznatky, hej. A teraz len samé sťažnosti, hej, už druhý, tretí rok, neuveriteľné veci, čo tam sa deje v Prešove. Prešove, no, tak to je, keď sa tam dostávajú ľudia po politických a biznisových linkách. No, dobre, tak vstupujeme do pojednávačky, vypočujte si základ. Proste bez vajec, hoši blbý, kdyby byl bez vajec, bez vajec. Chcem poprosiť, aby ste nevymotovovali zábery moje tváre, to som nepovedal. Alebo takto. Teraz ide iba úvodná pasáž, lebo tu sudkyňa pekne už prišla, poučila médiá, že nesnímajte moju tvár, toto môžete robiť to. Povolil nám tzv. Fototermín, hej, lebo to je normálne, ako to je najlepšie, jeden sudca je v Košiciach, zase mi padlo meno, príde, poučí každého o tom, čo má robiť, umožní minútku, urobte si fotky, ilustračné zábery a potom to ukončí a začína sa pojednávať. Tak aj táto sudkyňa, za to ju treba pochváliť, že akože také poučenie urobila, hej, poučenie. Na druhej strane, keď jej predseda súdu nemá problém so snímaním tváre, prečo ona má? Prečo ona má? Hej, lebo tu zakázala filmovať svoju tvár. A v zmysle nového tohoto sporového poriadku tam obmedzila nahrávanie, hej, lebo že strany si to neprajú a tak ďalej, hej, ako tamti si to zrejme neprali. Napriek tomu, ako keď to správne pochopil, mi to tam bežalo ďalej, tak bude to zverejnené celé súdny proces, hej, v rámci transparentnosti, tak ako to si žela pani ministerka, ako si to žela celá justícia. Proces bude zverejnený celý. Zajtra, pozajtra, neviem, keď to stihnem spraviť. Pekne uvidíte celú argumentáciu. No a tu si pozrite poučenie sudkyne, za ktorú má pochvalu, že tá urožbuje telefonotermín. Tak aspoň, aby ste mali nejaký poznatok, jak to umožňovala. Následne zistím prítomnosť na pojednávaní. S tým, že potom, keďže máme prítomné aj osoby, ktoré nie sú stranami v spore, tak poučujem si sa ustanovným paragrafu 174 na stôl potrebné.
Takže úvodom za žalobcu je teda prítomná doktorka Andrea Havlata-Marenciová, no? A substitučne doktor Koltus, áno? Dobre. Za žalobcu prítomný právny zástupca doktorka Andrea Havlata-Marenciová, substitučne prítomný doktor Vladimír Koltus i totožno zistená strelka z USA. Obok právnych zástupcov. Zažalovaného je prítomný advokát a konateľ advokátskej kancelárie Mazák a spol. SRO, doktor Michal Mazák osobne, taktiež totožnosť uverená z preukazu SAK. Na pojednávaní má byť prítomná aj prokurátorka okresnej prokuratúry. Takže prítomná. Poprosím, áno. Dobre. Za okresnú prokuratúru Prešov prítomná inžinierka doktorka Miriama Vyčarková osobne. No a zrejme si prítomný, je prítomná verejnosť a zástupcovia médií a ak správne typujem, áno. Dobre. Takže položím do potrebné oboznámenie ustanovenia z civilného sporového poriadku o dôstojnosti pojednávania a uskutočňovania zaznamenávania prieberu pojednávania. Takže v zmysle paragrafu 174 CSP na zabezpečenie nerušeného prieberu pojednávania súdne vykonávať opatrenia potrebné na usmernenie prítomných osôb. Osoby prítomné v pojednávacej miestnosti sú povinné zdržať sa všetkého, čo by mohlo rušiť dôstojný a plynulý priebeh pojednávania, vrátanie prejavu súhlasu alebo nesúhlasu s priebehom pojednávania, vypovedaní osobami, prihlásenými rozhodnutiami. Ak na vyslovenie názoru neboli vyzvané súdom, súd môže vykázať z pojednávacej miestnosti alebo odoprieť prístup pojednávania osobám, ktoré rušia dôstojný priebeh pojednávania alebo ktorý je dôvodná obava, že by mohli rušiť dôstojný priebeh pojednávania. Ďalej tiež považujem za potrebné oboznámiť paragraf 175. Týka sa aj zaznamenávanie priebehu pojednávania, ktoré vykonáva súd záznamovým zariadením celý priebeh pojednávania. So súhlasom strán, teda môže sa uskutočniť videokonferencia alebo sa zaznamenávať inými prostriedkami. A tiež priebeh pojednávania si môže strana aj zástupca zaznamenávať pomocou technického zariadenia určeného na zaznamenávanie zvuku. Túto skutočnosť je potrebné vopred oznámiť. Obrazové záznamy, obrazové prenosy alebo zvukové prenosy z priebehu pojednávania môžu byť vyžadované na súhlas súdu. Takže ako som povedala, obdobie pojednávania nesúhlasím so snímaním mojej tváre. Pokiaľ je teda záujem vyhotoviť si nejaké ilustračné závery, môžete tak urobiť teraz, nech strátime, aby sme potom venovať nerušenému priebehu pojednávania, aby sa maximálne miera teda sústrediť. Život je tanec medzi vejci, život proste. Takže tak, no, nesúhlasí, ale tak ako čo ja viem, proste. Ty sa začal hneď ošívať, keď som ju začal snímať, no, no a tak proste katastrofa. Absolútne niečo neuveriteľné, čo tam sa deje v tom Prešove. No, teraz ešte pozrieme úvod, teraz uvidíte tú Havlátovú, ako si... Ako prečítala vlastne, čo si narokujú, tak si to vypočujte, to je ten čas pohľadávky 60 miliónov, to bude trvať už iba chvíľočku. A posledné slova a končíme za chvíľu. Horší byl by, kdyby byl bez vajec, bez vajec. Súd umožnil reagovať právne zástupkyni za žalobcu. Čo obca?
Spoločnosť Emano Trade and Invest Limited si v tomto konaní uplatňuje väčšie Slovenskému pozemkovému fondu nárok na náhradu škody v celkovej výške 60 408 874,40 eur s príslušenstvom, tým, že spoločnosť Emano Trade and Invest Limited nadobudla pohľadávku od spoločnosti R-Park SRO okružná 18. Pôvodný žalobca si nárok v tomto konaní uplatnil potom, ako žalovaný Slovenský pozemkový fond, pozemky, na ktorých malo byť realizované dielo oko GER a vo vzťahu, ku ktorým SPF akceptoval žiadosť o ich odkúpenie a udelil záväzný súhlas územným konaním, ponúkol náhradným reštituentom sám Slovenský pozemkový fond bez toho, aby tieto osoby a tieto pozemky, o tieto pozemky vyslovene žiadali. Život je tanec medzi vejci, život... No, tak 60 miliónov. Pojednávačke s kapacitou 4 ľudí, s losovaním, so všetkou tou primitívnosťou, hej. Takže toto budeme ďalej monitorovať. Celý prípad, celý súdny proces trval možno 2 hodiny, to vám tam dám na internet. Ten víkend najneskôr, hej. Asi budem ísť vypočuť všetko, čo hovorila ona, čo hovoril advokát, čo hovorila sudkyňa, hej. Ďalšie pojednávanie bude 18. apríla, myslím, 2018, hej, pretože sa sudkyňa musí ešte akože oboznámiť s ďalej s prípadom. Oni zatiaľ budú hútať, že asi ak to spravia, nespravia, získavať čas, hej. A tak proste, toto sa tu bude diať. Ďalšie si povieme v zajtrajšej relácii takže tak. Večer by sme mali odvysielať takže tak, možno okolo 21. hodiny. Zajtra večer, v sobotu, bude takže tak. Hej. Ešte vám upresním čas ráno, alebo ešte na nejakú podávku tam pustím. No a to je všetko. Takto prebiehal súd. Ešte niečo som mal. Takže transparentná justícia. Transparentná justícia. A posledná ešte informácia, už idem. Keď dostanem pokutu za toto, pokojne, ako, hej. Teraz mi bola pokuta 3000 eur na zrušená. 6 rokov som skoro, koľko, 5 rokov som musel dokazovať, že pokuta, ktorú mi dal Imrece za to, že som filmoval jeho úradníkov, hej, daňových, dal mi 3000 eur pokutu. Na krajskom súde som uspel. Potom on sa zlomyselne odvolal, aj keď vedel, že nemá šancu. Naťahovali to na najvyššom súde 2 roky a potom aj najvyšší súd musel potvrdiť, že pokuta bola absolútne nezákonná. 6 rokov to trvalo. 6 rokov, 5, no skoro 6, hej. Takže ja už to ani nepočítam, tých pokut je tam kvanta, hej. Ja nechcem páchať nejakú recidívu, že budem zlomyselnosti robiť a budú mi dávať pokuty a ja to nebudem platiť, hej. Ale tu treba ukázať skutočný stav tejto spoločnosti, že tu prichádzajú zákony, obmedzujú sa práva ľudí na zaznamenávanie súdnych procesov. To kde sme, hej. Že napríklad sa dejú veci tak, ako prišiel, keď Boris bol v funkcii, keď obmedzil, zúžil práva občanov na zastupovanie v exekučných konaniach. Hej. Nikto o tom nepísal, iba my. Hej. Až potom po tlaku, po 2 rokoch to zmenili naspäť. Hej. Že dneska už môžete v exekučných koniach zastupovať kohokoľvek. A takéto veci. Hej. Takže tu nie, že sa otvára justícia, tu sa justícia zatvára. A bude horšie a horšie. Hej. Za chvíľku budú iba zatvorené dvere a iba rozsudky budú takto spoza dverí lietať a nikto nebude už nič vidieť, nikto nebude vedieť nič, čo sa deje, už iba bude rovno výkon. Hej. Takto to smeruje celý tento štát. No, ale kým tu budeme my, tak ľahké to nebude. Hej. Lebo tu fakt už treba raz urobiť poriadok, aj keď krutou formou. Tak posledná pasáž, ktorú vám pustím, je zástupca právny, doktor Manzák, ktorý zastupuje štát proti tým uplatňovačom tej vysokej škody. Hej. Lebo tam jasne, logicky jasne zargumentoval, hej, že ten nárok, lebo oni tam aj znalca z Čech použili, jak som hovoril, ten nárok voči štátu musí byť, tá škoda musí byť reálna, nie nejaká fiktívna, vymyslená. Hej. Vy nemôžete vedieť, či v budúcnosti zarobiť, nemôžete vedieť skutočne 200 miliónov alebo 100 miliónov, alebo za koľko vám predajú pozemky. Hej. Lebo tam celý problém bol taký, že ten investor prišiel, mal stavať nejaké megakasíno, zábavné centrum, hej. A tam boli aj cirkevné pozemky. A cirkev, oni hovorili, že niekto donútil cirkev zamietnúť súhlas s kasínom.
Ale tak cirkev by taký súhlas v živote nevydala, hej. Však oni sú proti kasíne, hej. Proti kasína má, proti takýmto formám zábavy, hej. Takže oni fakt ako sú vyšinutí títo z toho. Tí zástupcia toho žalobcu, čo žaluje štát, hej. No. Dobre, tak to sa posledné 3 minútky si pozrite, ja sa s vami lúčim. A posledná pasáž ide s doktorom a hovorím, potom ide celé dvojhodinové video v kuse, celý nepretržitý proces, aby si každý robili názor, že kde je pravda. A kto ako argumentuje, čo sa deje. A takto by mal byť každý jeden súdny proces na internete, aby sme videli, kde sa kradne. Že nie je tu za zatvorenými dverami. V jednej pojednavačke sa jedna sudkyňa s jedným diktafónom bez zapisovateľky rozhoduje o tom, či niekto môže dostať 60 miliónov eur od štátu, alebo nemôže. Však to je chore. Však toto je absolútne chore. Hej. Tak si to pozrite a zamyslite sa, kde to speje. Bez vajec, horší byl by, kdyby byl bez vajec. Znamená, že evidentne tu chýba nejaká príčina súvislosť so vznikom škody a s tým blázni projektom. Ale v tomto smere sa svojím spôsobom odvoláme na naše doterajšie stanoviska. K tomu projektu a k zmareniu, Slovenského pozemkového fondu projektu. Rezolutne popierame, že by Slovenský pozemkový fond zmaril na nikové. Slovenský pozemkový fond je povolaný na to, aby uspokojoval zámer reštitujentov. A nie, aby predával na developerské projekty alebo na pôvodne by som podal megakasína alebo iné projekty. To znamená, pokiaľ žalovaný vydáva pozemky reštitujentov, tak uspokojuje krivdu z minulosti. Žalobcovi nikdy nebol vydaný, tak ho sa to snaží účelovo prezentovať, neodvolateľný a záväzný súhlas s odpredajom pozemkov. Dostal listiny, ktoré sú v spise a s ktorými sú oboznámení, ktorý vyplývalo, ako sa postupuje pri predaji pozemkov. Jednoznačne tam bol upozorňovaný na to, čo všetko má doložiť. Tam nebola ani cena, čo všetko musí doložiť. Musel doložiť napríklad potvrdenie z obvodného pozemkového úradu, že na dané pozemky nie sú nároky priamých reštitujúntov. A to preto, lebo Slovenský pozemkový fond nemôže vydávať pozemky, kde beží reštitučné konanie, pretože prioritne sa musia tieto pozemky, keď obvodný pozemkový úrad sa rozhodne, vrátiť tým, ktorým boli odobrané. Nehovorím o náhrade dedičstva, o priame dedičstva. On bol jednoznačne na to upozorňovaný a v konaní pred súdom evidentne tvrdil, že takýmto stanovisko pôvodného pozemkového úradu disponovali, avšak vykonaným dokazovaním, ale správami zabezpečovanými z pôvodného pozemkového úradu vyplynulo, že boli informovaní o tom, že tam prebiehajú aktuálne reštitučné konania a preto už len tieto pozemky, Slovenský pozemkový fond, by nemohol odpredať žalobcovi alebo právnemu predchodcovi alebo spoločnosti Arena, Air Park a tak ďalej. Žalca nepreukázal, že keď by, to je opäť hypotéza, by obvodný pozemkový úrad rozhodol, že by a tieto pozemky by boli vydané tým priamým reštitujentom, že by mal od týchto priamých reštitujentov zabezpečený súhlas. Nevieme, nikto z nás nemá rešťacú gulu, aby vedel predpokladať jednak, ako to reštitučné konanie dopadne, kedy dopadne, keď sa bavíme o časových súvislostiach zmarujú projektu, ktorá mňa niektoré reštitučné ako konania ešte doteraz nie sú práve takto nekončené. A navyše, keď sa dostávame do ďalšej fáze, že by tieto osoby im predali a za akú cenu im to predali. Toto sa bavíme o účnom zisku. Čiže už len táto okolnosť, to znamená, že Slovenský pozemkový fond nielenže, by som povedal, nesplnil, ale on vyslovne nad rámec zákona išiel a upozorňoval žalobcu, že musí dať toto vyjadrenie. A žalobca toto vyjadrenie mal, respektíve jeho právny predchodca, na súde tvrdil, že priame reštitúcie tu nie sú.
Avšak z dôkazov a zo správ sa vyplynulo absolútne niečo iné, o čom museli byť spoločnosti ARKV a ARN priamo informovaní. To znamená, že toto by bola prvá základná otázka. Pokiaľ sa jedná o pozemky rímskokatolíckej cirkvi, ja sa dôrazne ohrazujem voči tomu, že by Slovenský pozemkový fond alebo moja kancelária vnútorovňa ovplyvňoval rímskokatolíckú cirkev. Vzťah rímskokatolíckej cirkvi k prevádzkovaniu megakasína, nielen megakasína, akejkoľvek herní je známy a to si myslím si, že je smiešne vychádzať z toho, že by fond išiel za diecezným biskupom, pánom Tondrom, a žiadal ho, aby dal stanovisko negatívne k prevádzkovaniu tasín, herní a iných takýchto zariadení. Život je tanec medzi vejci, život proste bez vaje. Horší byl by, kdyby byl bez vajec, bez vaje. No, pozrite sa.